31. ročník celoslovenských dní svätého Huberta sa už tradične uskutočnil vo Svetom Antone. Myslím si, že 31. ročník dopadol veľmi dobre. Samozrejme, vždycky nám svätý Hubert dopraje dobré počasie. Tá sobota väčšinou vyjde. Keď sme sa pozreli na návštevnosť pri súťažiach vo vábení ostatnej zvery a vo vábení jeleňov, tak bol plný dom. Tým, že vyhrám súťaž, neznamená, že v hore mi každý jelen priskočí. Čiže ako náročné je to tu na súťaži, tak je to takisto náročné aj v tom lese. K vábeniu sa venujem od roku 2009, čiže je to nejakých 14 rokov. Do siene úcty a slávy poľovníctva na Slovensku bola uvedená chránená poľovná oblasť Poľana. Chránená poľovná oblasť Poľana má výmeru 20 569 hektárov. Na tejto veľkej ploche je jeden užívateľ, a to Lesy Slovenskej republiky. Tie prezentovali aj poľovnícku gastronómiu, konkrétne lesnícke pochúťky. Divine stúpa popularita, dôkazom bola aj účasť veľkého spracovateľa mäsa z voľne žijúcej zvery. Tak máme k tomu pomerne dosť blízko a vidíme ako keby ten potenciál a tie benefity, ktoré zverina ako taká prináša nielen pre našu spoločnosť, ale aj pre ľudí, pretože je to mäso, ktoré je výdatné, čo sa týka vitamínov, minerálov, je to voľný chov. Deťom sa počas Dní svätého Huberta tradične venujú aj ženy z klubu slovenských poľovníčok. Veľmi sa nám páči téma chute a vône lesa a tomu sme prispôsobili aj náš stánok a predstavujeme deťom niekoľko druhov lesných bylín, húb, dokonca prášky vyrobené z húb, ktoré môžu deti ovoňať a spoznávať. A spoznávať mohli účastníci aj sokoliarske dravce a poľovnícke plemená psov. 25. výročie oslávil klub chovateľov alpských jazvečíkovitých duričov. Je to plemeno nenáročné, odolné, nazýva sa to tzv. Horský pes, čiže vhodné do aj náročných podmienok v našom Slovensku. A veru, po celom Slovensku sa konajú Dni svätého Huberta aj v týchto dňoch. Kliknite si na www.poľovníckakomora.sk, kde nájdete pozvánky na podujatia poľovníckej kultúry. Poľovníctvo má zmysel.